Počítaš o 11. fajeru? Počmívaj se, dovolu na veri. O 11. fajeru. Dušno, ale bych se hoče vypovedal. Priatelia, máme zhruba nejakých tých 6 minút do štartu. Ja poprosím Michal Lajcha, dostal sa k mikrofónu, výklad trať. Na ulici Andreja Sadkoviča, ideme na kruhový objazd Pošta Krakovská. Za prekonanie rekordu majú ženy a muži po 100 eur. Najlepšia žena a najlepší muž. Miša Kudelová, najlepšia víťazka. Ideme o najlepšieho Žarnoviteľa. A pozor, na štarte je podľatým Moslovencom. Všetky na štart. Priatelia, prosím vás na štart. Bežíme 9,4 km, neznášam ja nudu v živote ani v pretekoch, takže po tejto trati budete fest nadávať, je to podľa hesla, čo nič nestojí, za nič nestojí, tuto sa naozaj vytrápite, ale ten pocit sily stojí za to. Syčí a teraz pravilem, že a bolo štartované! Dámy páni, hodové preteky okolo Žarnovice boli odštartované. 153 pretekárov sa vydalo na tráte z dnešných hodových pretekov okolo Žarnovice. Dva, 63, 40, 7, 29, 19, 138, 133, 134, 20, ktorí to sú. Milan Košovec by to mal byť so 127. 120 mal Milan Švec. No uvidíme, čo nám povie časom je. 39 minút 54 celý hoceň.
Další pretekár sledujúci 170. Tresná dynastov nechce do svojej kategórii 5. Pavlíček Lukáš. Tretí v kategórii už na 30. Eška Banská Štiavnica. Šiestý v kategórii už na 39 rokov. Siska Valová spravenca. Siska zadne poďme povedať na Siska. Lučači. Áno, Marek Vodíka spolu. Tedy celkovo šiestý vo svojej kategórii. A potom 96. Preti na cieľ. So štartovým číslom 5. Behofner Robert zo Žarnovice 12. Hej, Cieľ ďalšia dvojica. Malá je Mariška Žarnovica a Matej Stanislav z Žarnovice. Prievodie. A máme tu posledného. Pozor, aplauz. Živý, zdravý cieľ. Ešte si to vychutáš. Tá posledná otočka. Alebo amatéri, muži amatéri, ženy bez rozdielu veku, dostávajte sa na štát. A do cieľa budeme prekázať takisto, poza ostrovček. Budeme prekázať do cieľa, poza ostrovček, a to boli veľké preteky hodového behu v Žarnovici. 3, 2, 1, poznáváš, čo poznáš iba z knih. Vieš, jak bolí čas noci predtenných. Tak zlý je svet zrazu váš, keď láska dvoch tiel. Chceš vziať, čo máš, no ráno lásky nie. Kráčal s tebou, kým ťa mal, s jeho láskou neprehráš. Počiare, hej! Dobrá. Bože, však som tam bola, ty kokos, 3 roky, 4. Thank you.
9,4 km. Tretie miesto Zofia Bieleková. Hanka Hudecová. Hanka Hudecová prvá. Nikola Miksajová. Miksajová druhá. Zofia Bieleková tretia. Miesto druhé Orsak Lubomír. A víťaz Ursini Peter. Víťaz mal čas 30:27 a Ursini Peter, ako som spomínal, a to mal 30:27. Valan Šimon, prvé miesto, hraje na Pienovi, 30:27, druhý švec Milan, Arka Tomáčev, 30:22, a tretí Ursini Peter, Andrzej Mánska, Šiavnica, 30:27. To je absolútne poradie. Čo to máš, Peter? Ženy. A ide na prvé. Tretie miesto Valová Silvia, AK ZVP Lučatín, čas 41:00. Druhé miesto Zrastáková Veronika, Eška, Eškolge Nitra. A prvé miesto, druhá mala čas 38:05 a prvé miesto. Tak priateľia, v tejto chvíli mi neostáva nič iné, ako vám poďakovať za účasť, takisto ako už povedal riaditeľ podujatia. A neostáva mi nič iné, ako popriať šťastnú cestu domov. Dovidenia, dasvidania, arrivederci, čau, ahoj. Ľúči sa s vami športový komentátor, moderátor, cyklista Roman Barejný. Dovidenia.